Rodinné centrá sa skutočne činia. V Ruštine usporiadali akciu Dňa rodiny, ktoré bolo poňaté nielen v zmysle zábavy, ale aj výchovne. Rodina je základnou bunkou spoločnosti. Táto už formulka je skutočne postavená na pravde, odkedy ľudstvo existuje. Potreba rodiny je v ťažkých časoch ešte dôležitejšia. Rodinné centrá sa snažia produkovať rôzne formy stmelovania. Typickým príkladom bol minulú nedeľu poriadaný Deň rodiny v Ruštine, ktorý zorganizovalo Rodinné centrum Motýlik. Toto podujatie je určené pre všetkých, pre deti, pre dospelých, pre seniorov. Máme pripravené rôzne aktivity, športové aktivity, prednášky pre rodičov, pre manželov, pre tých, ktorí spolu chodia a myslia to vážne. S účasťou sme zatiaľ spokojní, je tu na začiatok dosť ľudí, uvidíme, ako to bude pokračovať ďalej. Motýlik sa tak zapojil do celoslovenskej akcie Deň rodiny, ktorá prebehla v rôznych kútoch Slovenska. Vybrané aktivity boli určené nielen pre deti. Išlo práve o vytvorenie spoločných činností, ktoré by zaujali a vychovávali nielen najmenších, ale aj starších, a to sa hádam podarilo. Pre televíziu Oravia, Tomáš Brna.